No vážení priatelia, milá oslavenkyňa, takže ešte raz sa pripravím všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, kde sa vám v živote darí, aj tomu malému, zároveň. No a je takým zvykom, že oslavenci majú sol, takže nech sa páči.
Výborné, na to je zatneskáme oslavencom. Áno, a potom pokračujeme ďalej, samozrejme. Takže ideme ďalej. Skúsime dať kušovnú kolečku, kus rýchly.